Ahojte. Takže hlásim sa opäť s Strugglom s náhodnou hrou. Dneska budeme hrať proti Ifland 1988, jeho rating je 1594. No a dal som načítať hru, alebo teda urobiť hru s náhodnými stranami s klasickým setupom plus 2 pre Američana. Takže uvidíme, ako to vyjde. Rating mám trošku silnejší ako on, to znamená, mohla by to byť pekná vyrovnaná hra. Vidím, aké budeme mať karty. Má poľskú vlajku. Poliaci sú väčšinou dobrí, ak je to Poliak. No za Američana je slabšie ako za Sovieta. Ale veľmi veľa nahraných hier. Rating 1594. Bude to zaujímavé. No a nevieme, kde sú defektory. Každopádne začneme klasickým setupom. Ja väčšinou za Sovieta hrám ten klasický 4-4-1, fakt neviem, čo by mohlo byť lepšie. Nie som veľmi priaznivcom dávania bodu do Juhoslávie, aj keď samozrejme vidím tam jednoznačnú výhodu v tom, že človek má prístup nielen k Taliansku, ale aj ku Grécku. No ale ja to radšej hrám do Austrálie, sa to ťažšie, tam vyhadzuje aj Freje, napríklad tí nezávislý červený, tak nechcem to tam nejako riešiť. No dobre, stredný východ nemám ako tam urobiť nejaký protiťah, tak dám vietnamskú revolúciu, prečo nie. A je to zdefektované, takže mi neostáva nič iné, iba kupovať Irán, teda čo znamená neostáva nič iné, samozrejme mám úplne kopec iných možností, ako napríklad prvá Talianska alebo Panamy, no to Taliansko nejako nemám rád. Ja fakt nie som toho veľký fanúšik, pokiaľ som 4 body. Ľudia a odborníci a najlepší hráči sveta vravia, že je to šanca 50-50, ale ja radšej hádžem na ten Irán a hodil som najlepšiu možnosť, akú som mohol hodiť, a síce 3. Čo ho úplne dalo pred Ziranu a zobral mu excess. Predpokladám, že on pôjde, bude robiť rozpínanie v strednom východe. Ja mu zabraním ľahkému rozpínaniu sa v strednom východe a myslím, že nám bod do Južnej Koreji. Viem, čo je jeho cieľom. Bude robiť asi prevrat, aby som ho nemohol kupovať alebo robiť prevrat v Ázii. Čo je dobre, dobrý ťah, ale tým, že som ho vyhodil z Iránu, tak sa cítim celkom istý. Ja mám vysoké karty, fakt. Nuclear test ban, môžem ísť do Afganistanu, čo mi dá prístup do Pakistanu. Budem mať síce jeho východnú Áziu, no ale beriem to teda tak, ako to je. Určite chcem robiť prevrat na Panamu, ale počkam až na jeho prevrat, lebo ak nebude robiť prevrat, tak je to pre mňa výhodné, pretože získam 3 body za military ops. No, uvidíme, čo bude hrať. To nie je vôbec zlý ťah, ten Jordán a Malézia. Zaujímavé. Ide teda agresívnou taktikou, no pre mňa, za mňa, ak to chce teda nejakým spôsobom takto riešiť, tak nech sa páči. Majte, toto je asi blbosť, necháme to si to premysliť, tento ťah. Ja mám štvorkové karty, to znamená, že ja mám na mojej strane operačné body, čo by ma veľmi prekvapilo, keby mal skorovačku stredného východu, hral by ju ako headline, ale defektory sú veľmi priazniví a teraz sa veľmi rozpína. Ja to skúsim ešte nechcem ísť do Iránu, pretože ak tam pôjdem, bude robiť prevrat a tým pádom stratím
akýkoľvek prístup k Thajsku. Je to skúšobná hra, idem do rizika. Idem vyskúšať prevod na Malajziu. 50-50, je to tam, super, OK. A dominancia Ázie, fajn, to sa mi páči. Ak pôjde do Iránu, tak budem mať ja tú výhodu do prevratu a tým pádom som ho odstrihol od Thajska, to bolo OK. Predpokladám, že nemá vysoké karty, nemôže mať. Hral Suezskú krízu na udalosť a viac menej z toho vyťažil. No OK, vyťažil z toho 3 body pre neho za ten stredný východ. Ale on by ho hral v headline, lebo ak hráš ako, alebo ak hrá hráč, ktorý hrá za Američana, hneď v headline stredný východ, tak sú to vlastne 4 body. Iba že by Soviet hral na sera. No ale šanca, že má Soviet na sera, je taká, aká je. Fakt neviem, aká, ale neveľká. No. A podľa mňa toto je jeho chyba, ale tak čo už. Tak ja robím ten prevrat. Opäť trojka. Predpokladám, že mu bude robiť prevrat späť. A Thajsko je naše. Thajsko je naše. OK, môžem prísť o prístup do Pakistanu. Ale tým pádom, že je indopakistánska vojna v hre, ja budem mať Južnú Kóreu, no, a nerobí prevrat, tak toto je pre mňa fenomén. To je pre mňa fenomén. Neviem prečo, ale toto je jednoznačná chyba, lebo stačí mi dvojka a hodil som šestku, takže čau. Čau, stredný východ je môj, no. To pokašľal. Myslím, že to bol príklad zle zahraného ťahu. Začiatok výborný a štvrtý, piatý action round. Nie, sorry. Tretí, štvrtý action round bol zlý. Neviem, čo týmto chce dokázať. Myslím, že ja akože nemám ani problému dať čínsku kartu. Raz, dva, tri. Štyri, päť. Nech sa páči. Toto nám nedá dominanciu, takže kašlem na to. Čínsku kartu mu nechcem dať. Zabudni kamu. Radšej strátim ten event Capture Nazi Scientist. Nie, nedám ti to. OK, čiže trikrát Thajsko. Dá ti čínsku kartu len tak na začiatku hry. A s tými operačnými bodmi, ktoré som mal, tak to je bola veľká chyba. Dobre, no. A mal skorovanie stredného východu. OK, ľudia, čiže toto je príklad zle zahraného ťahu. Ako tam není fakt o čom, on to mal hrať ako headline, ten Defcon. Ten Defcon bol absolútne zbytočný. No a darí sa nám ďalej. Môžeme samozrejme byť daní do Redskate Purge, čo mi nevadí. Dám Európu, lebo z Európou nemám čo spraviť a on mi nemá ako zobrať dominanciu, takže čiže urobím to takto. Uvidíme, čo spraví on. Redskate Purge je možný, ale až tak sa ho nebojím. Uvidíme. Premýšľa tu o chlapec, ale fakt nechápem, čo tam on porobil. A hlavne po toľkých hrách, akože pozrieme sa ešte raz a 469 hier zahraných, ale 134 forfeitných, čiže je šanca, že ak bude na tom zle stáť, tak proste tak dá forfeit.
Norad, ako handline. OK. OK, tak to je tiež pre mňa celkom zaujímavé hranie. OK, myslím, že my sa nemáme čoho báť. Čo spravím? OK, určite sa budeme CIA created. A bude hrať Marshallov plán, nebude hrať Marshallov plán. Varšavský pakt, na to by sa nám zišlo. Na iné veci. Poďme to skúsiť z... Poďme robiť prevrat na Panamu so špeciálnymi vzťahmi. A je to štvorka, takže vyšlo. Špeciálne vzťahy, že nemajú žiadny efekt, keďže náš protihráč neovláda Anglicko. Dobre, no zatiaľ sa dári, potrebujeme dať pod kontrolu trošku Áziu. Stred, východ, aha, do keľu s tým NATO, mal som to spraviť. A zobrám Južnú Koreu, beťar. OK, toto bola moja chyba. Keďže teraz musím hrať na to ako udalosť. To bola moja chyba, mal som hrať na to hneď ako prvú kartu. Dobre. Takto. Musí hodiť čestku na indopakistanskú vojnu. No dajme tomu aj. Ako vyzerá Ázia? Jeden bod. Zobral si pekne tú Južnú Koreu a korejskú vojnu som hral minulé kolo. OK, nezávislý červený pôjde bod do Laosu. Bod do Iraku. Určite. Naser bod do Barmy. A potom pomaličky brať Indiu. Chcem eliminovať tú indopakistanskú vojnu, ako sa dá. Momentálne musí hodiť čestku na Pakistan. Ak ho hodí, tak ho hodí. Nespravím s tým nič. UN intervention si nechám ako health card. Containment posledná hraná karta. Destalinizácia hadam aj by mohla byť zahraná teraz. Keďže ešte Truman v hre a mám tam dva body v Rakúsku. OK. Čiže tým pádom... Aj keď tá destalinizácia je veľmi nebezpečná, lebo je stále v hre si aj jej created. A ja mu nechcem dať prever len tak zdarma. Ale bola by škoda premániť takú možnosť. Mám ešte dobré opsy, tak poďme robiť tlak. Raz, dva, tri, štvrtý z Poľska. A poďme, jeden do Chile, jeden do Mexika, jeden do Angoly. Jeden do Alžiska. Prečo by tlak? Lebo práve som si spravil prístup, vytvoril prístup do Francúzska. Nechal som Južnú Ameriku trošku otvorenú. Ale až tak mi to nevadí. Blbé je to, že som mu fakt nechal veľa možností zo CIA created. Prevať na Angolu s jednotkou kartovie. Nič. OK. Dávam mi tento event. Čo je absolútne fantastické. Beriem mu dva body z Kanády, jeden bod z západného Nemecka, veľmi netradične. Ale budem musieť hrať štvorkovú kartu na to, aby vôbec mal aktívny Norad. čo je celkom zaujímavé v tejto fáze hry. OK, ďalšie moje hranie. Predpokladám, že bude dávať 3 body do Francúzska. OK. Ako, toto je veľmi... Pre mňa veľmi nepochopiteľné hranie, ale čo už...
Ja spravím tiež niečo, čo veľmi často nerobím, a síce dám len dva body do Francúzska. Mohol som hrať ten Containment, ale kašlem na to. Je ešte ten Truman v hre, možno že hrá na toho Trumana, že ho teraz zahra. Ak hej, tak je pred z hry a môžem zahrať tu nie Containment. Aj keď Containment je veľmi nebezpečný, čo znamená veľmi nebezpečný, ale dáva viacej možností, no je to tam, dáva viacej možností pre môjho supera, čo sa týka hrania blokády. Dobre, čiže Nasser jednoznačne do Francúzska, keďže viem, že on momentálne nemá ako ma vyhodiť z Francúzska, iba že by dal Marshall Plan za body. No, OK, on má si aj created. No a teraz je trošku neskoro na toto hranie. Ja si zoberiem Francúzsko. Prečo takto? Lebo on síce môže zrušiť moju prítomnosť vo Francúzsku, ale... Ale tým pádom, že hral už Trumena ako udalosť, tak sa až tak toho veľmi nebojím. Samozrejme ešte stále Redskate preč v hre. Toho sa trošku bojím. No zatiaľ veľmi netypická hra. Mám trošku pocit, že mám navrh, aj keď to v bodoch nevidno, čo je také, no, veľmi nebezpečné. A je to tu. A nehrá to ako udalosť. Ja by som hral určite na Pakistan. Prečo? Lebo mal by ďalšie dva víťazné body za Military Ops a môžem behať o šestko, čiže... Ach, Pane Bože. No, nám sa darí, musím to povedať takto otvorene, ako to je. Tým pádom, že máme veľké opsy, tak ja ho idem skúsiť z Red Skate Purge. Šanca, že má Defectors je aká? Neviem. No, nemá. Takže nech sa páči. Dobre. Ja samozrejme sa zúčastňujem a vyhral 6-1 na hod plus ešte 2 proste. To bol hod, ako sa patrí. No ja nechcem robiť žiadne srandy a rizika, preto robím prevrat na Mexiko. Ach, panečky, no mne sa darí fakt. Uf. Uf, tak toto bolo, no, hodiť čestku s veľkou kartou. Ja som proste robil ten prevrat len preto, aby som mal Military Ops a znižil Defcon. Má na ruke dokonca dekolonizáciu, je pod Red Skate Purge, mám na ruke blokádu, myslím, že nechcem to zakriknúť, ale toto sa vyvíja veľmi dobre. UN Intervention budem hrať s Marshallovým plánom, beriem si určite Francúzsko a Alžírsko. Irak by nebol zlý. Bolo by dobre sa trošku sústrediť aj na Áziu. OK, on má stredný východ tým pádom, čiže hrám udalosť, hrám Marshallov plán. Jeden bod sem, druhý bod sem, tretí tam a štvrtý do Laosa Kambodže, aby som mal dominanciu. Keďže hrám dva body do Libie, asi má skormanie stredného východu, tak by som si to typol. OK, aj nesmiem zabudnúť overprotectnúť Chile aj nejaké krajiny v Afrike. Nechcem byť vystavený nejakým hnusným zákerným veciam ako napríklad Voice of America. OK. Takže raz, dva, tri, štyri. OK. Máme fakt veľmi dobrú prítomnosť. Prečo hral Norad ako headlineu v druhom kole? To bolo pre mňa fakt... To by som fakt hral na jeho mieste do pakistánsku vojnu, lebo ten Norad stratil proste zbytočne tri operačné body. To bola fakt blbosť z jeho strany. OK, čiže skorovačka Middle Eastu za nič, ja skorovanie Azie za 5. Plus 2 body za vojnu a Európa by mal byť jeden bod, čo je fajn. Francúzsko sa mi bude ťažko brať. Formoská revolúcia dvakrát Chile určite. A posledný ťah bude blokáda.
takže nemá skorovanie Európy, OK. Tomu sa teším, lebo dáme možnosť prevratu Nigérie. OK, čiže on musí, čo je dobré, on musí vyhodiť jednu kartu. Prípadne stratí západné Nemecko, uvidíme, čo spraví. Ak vyhodí nejakú kartu, tak musí hrať 100% dekolonizáciu. Ak nevyhodí jednu kartu, tak stratí západné Nemecko, čo je pre mňa. Čo je pre mňa priateľné. OK. Nechce hrať dekolonizáciu, jasné, že nechce hrať, je to silná karta. OK, ešte raz hodím šestku, no som zvedavý. Trojka. No a tá formovská revolúcia, ako som vravel, 2 body do Chile, nech mám prítomnosť. Lebo ak zahrá ten Voice of America, ak ho dostane, tak bude to ťažké. Dobre, pozície sú fajn, budem mať 10 bodov. No a čo je tá ďalšia? No ten tú dekolonizáciu nebude hrať určite. Ale je dobre vedieť, že má na ruke. Vidíme, čo má ďalšiu. Možno dostal Captain of the Sanity. Ach, na to som zabudol. Áno, samozrejme, že je má. Tak fajn, budem mať ešte dominanciu Európy. Čo je fantastické, nemá vôbec žiadny access k západnému Nemecku. To je super. Ani som si nevšimol, jak som tu vysvetľoval, že kde to hral. A do Filipín, OK. OK. Dobre, zahra veľmi rýchlo svoju headlineu. Až by som to typoval na... Až by som to typoval na... niečo zlé. Poďme skúsiť toto. No to ma nejako netrápi. Čiže má si skorovačku. Ja mám stále dominanciu, čiže je to OK. OK, tým pádom si berieme dominanciu Afriky. Veľmi ľahko. Nasera si nechám ešte v hre. Prečo nie? Dám mu Camp David, keďže arabsko-izraelská vojna bola zahraná a stredný východ bol zaskorovaný. A dám si prevrat na... Och, ty vole. Na Nigériu a ďalšia šestka, keby sa mi tak v lige darilo s tými hodmi. Jak v tých priateľských zápasoch. Mám taký pocit, že celé svoje šťastie si hádžem tu na v týchto oných. No a v utorok, zajtra je možno ligový zápas, ale vo štvrtok mám určite jeden ligový zápas proti dobrému hráčovi, ktorý budem isto nahrávať. No a som zvedavý, ako budem tam hádzať na prevraty. No takže tak. OK, Grand Sales bude určite vyhodený do Spaceu. Uvidíme, čo on spraví. Neviem, prečo hrania na Pavla II. Ako dominanciu Európy mi bude brať veľmi ťažko, keďže Truman je preč aj Independent Reds, to znamená, že v Rumunsku ostanem. Dlhší čas minimálne, pokiaľ nepôjdeme do Late War alebo do 7. kola, keďže East European Unrest bolo zahrané. Á, nebolo zahrané. OK. Beriem mi čínsku kartu. Pre mňa, za mňa. Si ju zober. Ja zahrám Soul Negotiation a síce jeden bod sem ako Overprotect. Nechcem tam žiadne problémy, potom jeden bod toho Poľska a jeden bod do Panamy, aby som mal kontrolu Strednej Ameriky, čo by bol game, sa mi zdá, a nie, 10 bodov momentálne. Čiže Európa nezaskorovaná, moja dominancia, Afrika nezaskorovaná, moja dominancia, Stredná Amerika nezaskorovaná, moja kontrola a Južná Amerika nezaskorovaná, moja prítomnosť. A tak v tejto hre je to tak, že tie skorovačky chodia, kedy sa im chce, čiže kto vie, no. No a pozri, aha, ide utočiť na Áziu. Aj keď neviem prečo, ale je to jeho ťah, takže nech si robí, čo chce. No ja si beriem Zaire a posilňujem Thajsku. Thajsku je príliš dôležitá krajina. Ak bude hrať čínsku kartu, sa budem čudovať, lebo to bude podľa mňa chyba. Škoda karty. OK, nehral, dobre.
takže až tak zle to nedá. Snaží sa robiť hrozbu na Pakistan, ale ja si ho overprotektnem. No a Ázia vyzerá byť taká celkom stabilná, pokiaľ nebude hrať Brašfor alebo EBM 3 na Thajsko. Ale ako vravím, no bola zaskorovaná, takže ma to nejako netrapí. Mohol by som so, s tou kultúrnou revolúciou brať späť tú kartu, ale dúfam, že spraví chybu a že zahrá. Prípadne, že budúce kolo dostanem na ruku Nixona, dám mu 2 body a potom si ukradnem čínsku kartu až do konca hry, alebo keď bude nejaká zlá situácia. Ja sa nemusím nejako veľmi nikam ponáhľať. Angolu si vezmem s portugalskými s portugalským hrajú s klobovaním portugalského kráľovstva. Zahraním čínskej karty si dokonca zrušil formovskú revolúciu ako udalosť a ešte mi krásne dal mi nahral na tú Angolu, takže keď už tak už ho tam trošku púčim, no. OK, dal bol do Kanady. Chce asi stále ten Norad mať. Škoda, získal 2 body za Space Race. Čo už. Ja som aj tak či tak hodil faila. No, robil v tomto smere to robil veľmi dobre, lebo videl, že som hral One Small Step. Takže nemá čo stratiť. No ináč hraje veľmi rýchlo, 31 minút zo 45. Dobre, Long Gunman, že by? Deklonizácia, to bola tiež chyba. Stratil možnosť si nechať čínsku kartu. No, keď mu príde Long Gunman, tak to má celkom blbé. Dobre, no a s Nasserom robíme samozrejme, teda čo znamená samozrejme, robím realignment na Angolu, keďže mám tam plus 3. OK, takže šanca na jeho vykupnutie bola veľká. No, a už tam niečo píše, že asi mám šťastie. Nevidím, čo je tam. Posledné slovo. Tak napíšem je. Aj, no, je to game. No hej, mal som fakt štíkro, no. Čiže, ešte mám aj Missile Envy, och. Muscle Revolution, tá čínska karta, čiže... Oh, pánečky. Takže, Vivilberio. A 3 body, takmer isté. Teraz to zahral dobre, teraz berie príležitosť, ktorú môže mať. Na ten Pakistan, na tú šestku. Štvorka, čiže teraz ak nemá UN Intervention, čo by nemá mať, keď si správne pamätám, tak bude mať ďalšie 3 body. No a potom zarakočuje Revolution a to bude výhra. Čiže toto je taký klasický príklad s tým rolu, sorry za žiadnu úžasnú hru. Už hovorím, ako je bol koniec, ale ako myslím, že fakt tam nemá príliš veľa na riešenie. Vyšlo všetko, komplet všetko, mal som naozaj vysoké karty a toto je taká moja jediná veľká výhrada voči tejto hre. Vie byť veľmi krutá a aj najlepší hráč sveta by podľa mňa fakt to môže prehlásiť s čestným srdcom by túto hru neuhral, si myslím na strane Američana, lebo mi vyšlo všetko. Ale dobre, v prvom kole robili divné rozhodnutia. Ale asi by mi to aj tak nepomohlo. Ten headline Noradu, ľudia, nerobte to nikdy ako Američan. Norad sa neoplatí headlinovať, fakt nie. S tými kartami, ktoré on mal, určite nie. Kde to bolo? Norad. No, buď skorvačko Ázie má zahrať, alebo tú indopakistanskú vojnu. Dobre, no a teraz dúfam, že môj super teraz nehrá na to, že... Á, ja som naťahol, sorry. Čakám tu, trepnem somariny. Tak ja skúsim dať Space Race a síce...
Nie, zahrám Oslinskú revolúciu ako udalosť. A ja reku, že ja som naťahol pánečky. OK. No a tu je to, čo som vravel. Nehrá ani dokonca proste forfeitovú hru. Čiže... ani nechce dohrať dokonca. Nenechá mi proste vyhrať. Čiže to bolo na dne všetko. Krátka hra. Veľmi krátka. Takzvaný steamroll. Asi veľmi neatraktívna hra, ale... keď to niekto pozerá k Vojtvára Strahlu, tak si môže zobrať príklad z pár zlých hraní na strane Američana. A mojou jednou chybou, a síce to na to. Mal som sa vykľašať na špeciálne vzťahy a hrať na to. Ako hneď prvý action round v druhom kole. OK, čiže vidíme sa buď hneď zajtra pri ligovom zápase, ešte to nie je isté, ale najneskôr vo štvrtok za 3 dní a plovnem ligový zápas proti veľmi dobrému hráčovi. No a dúfam, že som si šťastne vyházal v týchto dvoch posledných priateľských hrách. Čiže dovtedy sa majte fajn a vidíme sa teda vo štvrtok, keď bude Východňar baviť stolovky, konkrétne Tvaja s Dragon. Čau, čau.